Dobrý deň, vážení žiaci. Moje meno je Branislav Kováč a dnes sa so mnou budete učiť fyziku. Dnešnou témou bude meranie hmotnosti. To si ja napíšeme. Na túto dnešnú hodinu potrebujete vaše písanky, do ktorých ste už písali výučbu z minulých hodín. Na začiatku si najprv zopakujeme, čo je to sám pojem hmotnosť. Už ste sa zoznámili s týmto pojmom a vraveli ste, že je hmotnosť jedna zo 7 základných jednotiek z SI sústavy. Oznaka pre hmotnosť je malé písmenko M. A jednotky, ktoré používame na túto veličinu, sú kilogram ako základná jednotka z SI systému, ale taktiež používame z praktických dôvodov aj iné jednotky, ako čo sú gram, taktiež aj v chémii gramy a miligramy sa často používajú, ale keď potrebujeme merať nejaké väčšie hmotnosti, vtedy sa používa aj jednotka tona. Toto sú jednotky, ktoré sa používajú na meranie hmotnosti. Hmotnosť je taktiež aj miera inerčnosti telesa. Čo toto znamená? Ak máme teleso, ktoré má veľkú hmotnosť, jeho ťažko pohneme, ale ho ťažko aj zastavíme. Naopak tomu, ľahké telesa s malou hmotnosťou ľahko pohneme, ale taktiež ich aj ľahšie zastavíme. Na predchádzajúcich hodinách ste sa spoznali aj so zákonom zotrvačnosti, ktorý platí pre hmotnosť. Ten zákon on nám hovorí, že keď máme zložité teleso, ktoré môžeme rozdvojiť na niektoré časti, celková hmotnosť toho telesa je rovnaká súčetu jednotlivých mas každej tej časti, ktorá činí to teleso. Tých častí môže byť viacero a preto ho píšeme v tejto podobe. Ako by to konkrétne vyzeralo? Môžeme si jednoducho spraviť jednu pyramídu z rôznych kocíčiek. Každá táto kocíčka má niektorú svoju hmotnosť. Ak by sme chceli vidieť celú takúto pyramídu, jej hmotnosť musí byť rovnaká súčetu hmotnosti každej jednej kocíčky. Keďže dnes hovoríme o meraní hmotnosti, najprv si spomenieme, čo je to meranie všeobecne. Vymerať voľakú veličinu znamená porovnať s vopred definovaným meradlom. Na takom meradle my už máme určené daté hodnoty, ako čo na linonáre máme označené centimetre a milimetre, tak na meranie hmotnosti môžeme použiť meradlá, ktoré už na sebe majú gramy, kilogramy alebo iné potrebné veľkosti jednotky. V tom prípade na meranie hmotnosti používame rôzne meradlá.
Meradla na... na hmotnosť môžeme dať, že existujú viacej typov. Ich jedným všeobecným menom voláme váhy. A môžu byť laboratorické, potom rôznoramené, a v novšom čase samozrejme používame prevažne digitálne. Váhy. Toto sú meradlá, ktoré použijeme na meranie hmotnosti. Samozrejme, týmto poradím si ich aj teraz ukážeme. Prvá laboratorická váha. Vidíme, že ona má dve strany, na ktoré môžeme klásť telesa, ktoré meriame. Na jednu stranu kladieme teleso, čiu hmotnosť chceme vymerať, a z druhej strany kladieme závažie, čiu hmotnosť už poznáme. V tom prípade takáto vážka nám ukáže, ktoré z telies má väčšiu hmotnosť. Vlastne tá strana, ktorá pôjde nižšie, je hmotnejšia. Tu vidíme, že závažie z vašej pravej strany má väčšiu hmotnosť a preto nám prevažilo túto páku meradla na jednu stranu. Iný typ meradla je rôznoramená váha, na ktorej sa z jednej strany kladie teleso, ktoré chceme vymerať, a na dlhokú stranu si kladieme závažia, ktoré nám vtedy môžu vyjednať. Takéto vážky môžeme vidieť na trhoch, kde sa najčastejšie aj používajú. Samozrejme, v dnešnej dobe najčastejšie sú používané digitálne zdroje, takže aj vážky, ktoré sa používajú, sú už digitálne a na nich jednoducho položíme teleso a už nám ukáže jeho hmotnosť. Takéto malé vážky ukazujú hmotnosti v gramoch, kým sa digitálne vážky môžu nájsť aj na trhoch už, ktoré ukazujú aj kilogramy. Teraz si ukážeme konkrétne, ako sa to meria hmotnosť. Pomocou tejto digitálnej váhy odmeriame tieto tri drevené kocíčky. Kladiem prvú a vidím, že na vážky píše 33,4 gramov. V ukážke si teraz zapíšeme hodnoty vymeraných telies. Vidíme, že prvá kocíčka, označíme si ju ako M1, má hmotnosť 33,4 gramov. Hneď si odmeráme a nasledovnú. Nasledovná M2 je 22,4 gramov. A tretia hmotnosť M3
že je 12,3 gramov. My sme týmto spôsobom si zapísali iba číselné hodnoty, ktoré sme priamo očítali na tejto digitálnej váhy. Aby sme presne určili tieto hodnoty, my musíme ešte túto pridať chyby merania. Chyby merania predstavujú to malé odstúpanie váhy od presnej hodnoty. Ako to funguje? Keďže máme váhu, ktorá nám ukazuje na presnosť od 0,1 gramu, to vidíme s týmto, že poza čiarky máme jednu číslicu, za ňou vlastne môže jesľovať ešte číslic, ktoré váška túto neukazuje. Preto my vieme, že v tom prípade, že váška môže odmerať alebo trošku viacej, alebo trošku menej, my dodávame alebo odoberáme tú chybu merania. Chyby merania si zapíšeme tak, že na tieto miesta zotrieme najprv jednotky a tu si pridáme hodnotu chyby merania. Keďže sú vyjadrené v gramoch, až na druhom mieste po čiarke bude chyba merenia a to je 0,05 gramov. Táto chyba merania sa dáva s každým odmeraným číslom. Keď sme si položili všetky telesá na váhu, tuto odčítame hodnotu, kde teraz píše, že je hmotnosť rovnaká 68,1, ale tiež s istou chybou merania 0,05 gramov. Teraz môžeme si osvedčiť aj zákon zotrvačnosti. Spočítame všetky tieto hodnoty. Masa prvého telesa a hmotnosť druhého a hmotnosť tretieho telesa. Keď zameníme číselné hodnoty, radom píšeme 33,4 gramov, dodáme 22,4 gramov a nakoniec 12,3 gramov. Ich sčitovaním vidíme, že dostávame presne identickú hodnotu 68,1 gramov. Sčitovaním týchto hodnot sme ukázali, že vlastne hmotnosť všetkých troch kocíčiek, či ich merali dospolu, alebo každú ako jednu, nám vždy dá rovnaký výsledok. V tomto prípade som nepísal chybu merania, pretože sme si túto len preverovali tento zákon, ktorý sme túto hore spomenuli. Pozrime si teraz ešte raz tento výsledok, ktorý sme tuto dostali. Môžeme si napísať takto, že výsledok merania obsahuje napíšeme si ešte raz tento výsledok 68,1 plus minus 0,05 gramov. Toto prvé
nam je veľkosť, ktorú meriame, tú či ju hodnotu hľadáme. Na druhom mieste je jej číselná hodnota. To je to, čo sme vymerali meradlom. A toto tu je absolútna chyba merania. Každú veľkosť, ktorú meráme vo fyzike, vždy predstavujeme na takýto identický spôsob. Každý výsledok merania hociktorej veličiny musí mať oznaku, ktorú sme dali, číselnú hodnotu, ktorú sme odmerali meradlom, chybu merania, ktorou určujeme nedostatok presnosti meradla a nakoniec jednotku, v ktorej sa veľkosť vyjadruje. Keďže sme povedali, že sa používajú rôzne jednotky na určenie hmotnosti, dáme si ešte zo pár príkladov, pomocou ktorých si vyrátame a vlastne premeníme jednotky z jedných do druhých. Dáme si takýto príklad. Masa, čiže hmotnosť M1, že je 4380 gramov. Toto potrebujeme teraz premeniť na kilogramy. Akým spôsobom si premeníme tieto kilogramy? My vieme, že 1 kilogram má 1000 gramov. Práve preto, keď chceme premeniť z menšej jednotky na väčšiu, my túto číselnú hodnotu musíme podeliť v tomto prípade s 1000. Takže si napíšeme 4380 a toto podelíme s 1000, aby sme dostali jednotku v kilogramoch. Takže náš výsledok v tomto prípade bude 4,38 kilogramov. Poza čiarku túto poslednú nulu nemusíme písať. To platí iba pre nulu. Dáme si nasledovný prípad, že hmotnosť telesa je 2,53 tón. Tieto tóny tiež ideme prehodiť na kilogramy. Teraz vieme, že jedna tóna má 1000 kilogramov. Znamená, že tentokrát budeme násobiť túto číslicu z 1000. Krát 1000 a dostávame hmotnosť v kilogramoch. Znamená, že naša hmotnosť v tomto druhom prípade bude 2530 kilogramov. Dáme si aj tretí prípad, že hmotnosť M3 je 3,275 kilogramov. A toto si preberieme na gramy. Zase použijeme toto tu, že 1 kilogram je 1000 gramov. 3275 krát 1000
a dostávame hmotnosť v gramoch, znamená 3275 gramov. Keďže sme si ukázali prípady, ako meníme merné jednotky a ako si zapisujeme výsledky merania, za domácu úlohu si ešte môžeme dať taký prípad, že do dvoch pohárov si položíte z kuchyne vodu alebo múku a pomocou domácej kuchynskej vážky vymeriate hodnoty hmotnosti pohárov, ktoré sú naplnené a zapíšeme si v takejto podobe výsledky merania. To môžete urobiť so zopár tými látkami, to si sami vyberiete.